Čaute všetci. Čaute všetci. Vítame vás pri novom videu, ktoré sme vymysleli pre vás, a to bude súboj balíkov Otec vs Syn, Samko a proti teda mne. Číslo 1, kde teda budeme súťažiť so Samkom. Kto má lepšie karty v balíčkoch, úplne random pôjdeme, to znamená, máme tu 2, 4, 5, 10 balíkov hokejového Slovenska. Máme tu 3 balíky Pokémon Mega Evolution. A budeme úplne náhodne vyberať a budeme si teda sledovať skóre. A preto tu je jeden balík navyše, kto vyhrá, môže ten vybaliť navyše, hej? Potom možno časom vymyslíme nejakú inú motivačku. Vy môžete teda sami aj v komentároch posudzovať, že či to teda nejak spravodlivo vyhodnocujeme, samozrejme v prospech mňa. Však, Samko? Lebo skôr podvádza. Čo sa týka hokejového Slovenska, tam pôjdeme limitovaná karta alebo podpísaná karta je číslo 1, teda vyhráva, ale potom 3D karta asi na všetkými inzertami a tak ďalej. Počet inzertov balíku bude rozhodovať, lebo niektorom sú 2, niektorom sú 3. Tak to, kto začne? Ideš ty či ja? Ja. Tak poď prvý. No, ktorý si bereš. Držte palce, samozrejme všetci. Som pred kamerou, Samko, musíš otvárať, poď. Všetci držte palce, samozrejme mne. Nie. Samkovi teda, samozrejme. Samko, na úvod by si mohol ako staršiemu ponechať vedenie. Ticho byť. Modrá. Modrá. Faško Rudáš. Ema Lacková. A Adam Žiak. Čiže máš koľko inzertov? Máš 3. 3, daj si ich na kôpku. Áno, je to pre mňa veľká česť. 3 inzerty, to bude mať dosť ťažké prekonať. Čiže Samko má v prvom balíku Žiak, Faško Rudáš a Ema Lacková. Ja idem skúsim tento. Nemusíš opakovať zo seba. Že boli 3 dní preš, tak sme sa trošku asi rozbehli s točením. 2 dní teda. Čajkovič, Sikora, ja mám tiež 4 inzerty. Jenčko, Paolo Regenda na Blue a Simone Bednárik. Akože máme inzerty a ja 3, aj ty 3, bude to remíza na úvod. Čiže ja by som to povedal, že to je 1-1 zatiaľ, ak súhlasíte. Keď sme povedali, že bude rozhodovať počet inzertov. 1-1. Môžeš pokračovať. Neviem tento skúsol ešte opakovať a zaudíš. Samko, samozrejme, že všetci držia palce mne. Teda držia ti palce. Budeš ticho. A prečo tu je také RC? Ako nováčikovská karta jeho prvá, to je Oliver Turan, ešte asi nemal. Výbor Hudáček, Cisár, Pobežal a Lívia Kubeková. Čiže máš 3 inzerty. Takže uvidím, či tu bude aj remíza aj naďalej. Ale pôjdem do vedenia ja. Alebo ty. Samozrejme. Aha, Juraj Slavkovský. Škoda, že to nie je na limitke. Džugan. Je to Urban, Šimon Nemec na Blue a Ema Lacková. Ale je to zase remíza. Čiže 2-2. 3 inzerty voči 3. To vypadá, že Samko bude vyhrávať. I keď si myslím, že mena sú mal lepšie, ale rozhodujú inzerty. 2-2. 2-2. Ak takýmto štýlom pôjdeme, Samko, tak nevie to vyhrať. Ja. Môže skončiť aj remíza? Mladší majú prednosť, je to staré. Kto je to? Edrau? Ja. Samko. Áno. A to budú 2 inzerty, veľká šanca pre mňa. Pobežal a Ivan Majeský na Timeless. Takže máš 2 inzerty prvýkrát. A ikons mám. Áno, však rozhoduje počet inzertov. Idem ja. Aj boží, tak to mi povieš iba teraz. Hokejové Slovensko 2025. Som vedavý. Koho si tam vlastne mal si Majeského a Pobežala? Dobre. Idem teraz ja. Môžeš vyhodiť jedno obal. Ja nechcem. Niečo také iné, čo sme dlho nemali. Možno potom skúsime aj iné balíky, Samko, že? Áno, Pokémon. Samko Buček, Samuel Buček. David Mudrák. A Jakub Kolenič. Tiež to znamená, že pôjde do vedenia. Lili Beňáková, Vikinkina kamoška. A Adam Lukošík. Čiže ja tu mám 3, pozri sa, Samko. Beňáková, Lukošík, Kolenič a ty si mal iba Majský a Pobežal. Čiže ja mám si iba 2 inzerty voči 3. Čiže vyhrávam 3-2. Nič to však ešte nie je rozhodnuté. Som vedavý, ako budeme hodnotiť tých Pokémonov. Keď sú tu všetky 3, no tak aj ja skúsim. No tak. Posunie sa. Jasné. Konečne.
Takže držíte iba mne palce, jemu nie, je to jasné. Áno, aj mne je to Adam Sikora? Áno. Aj na Blue, no, to máš do duhy. Už ticho. Kelemen. Ivan Majesky, pod ruky rád ho máš. Máš 3 inzerty, no, mám čo robiť. Tak si to ešte nikto To sú netrafil. iba dve, tak sa neprífo. Prečo máme nepárny počet balíkov tu, inak mi povedz. Nemali sme jeden viac? Dobre, sme už počítali, to sme otvorili sme zatiaľ. Aha, nepárny, lebo ja som nebol. Dobre. Vidíte, už som dopletený, ale... Ja som začal. Áno, presne tak. Som sa Ty zlakol. si začal, nezačal, že? Mal si 3 inzerty. Vediem ja zatiaľ 3, 2. Ja vediem, mám 3. Teraz, ale zatiaľ skoro čo bolo. Ja mám tiež Blue, takže budeme rovnaký počet. Andrea Rišenová, špeciálne Čederle, čiže tu je remíza, opäť. Čiže je to zatiaľ 4-3. Každý má po bode. 4-3 pre mňa, Samko. Si tento. Teraz buď dorovnáš, alebo budem Vyhrám. vyhrávať. Ja. 4-3 pre mňa. Držím palce. Radivojevič. Dobre. Vyššie troška celkom nevidno. Beláni a Gabriela Lačnová. 4 inzerty. No, mám čo robiť opäť. 3 intenzity. Myslím, že slušné. Dobre, si to môžeš dávať na kôpku Takže zatiaľ. teraz možno budem vyhrávať, alebo budem prehrávať. Som veľmi zvedavý. 3 inzerty. Ja si beriem toto. No však to ešte potom. Čiže idem ja jeden, hej? Lebo ja si beriem Je toto. 4-3 pre mňa. A teraz môžeš vyrovnať. Ale, chyť toto. Kolenič. Ja tu mám 3Dčko. Ale rozhoduje teda čo? Počet inzertov či 3Dčko, Samko? Počet inzertov. Takže zase remíza. Ale tu 3D karta. Fruhauf, Rivik, Kelemen. Dobre, ja som podal počet inzertov, tak máme zase remízu. Čiže je to 5-4 pre mňa. Začni. Môžeš vyrovnať. Začni. Dáme si tu ako hitík najväčší zatiaľ sem. Začni. Dobre. Ani menej 3. Aby som Ja mám začať s Pokémonom? Aby si mal menej. Dobre, ja začnem s týmto Pokémonom. Ty môžeš mať červené, dobre. Poviem ti tak. Čiže som prvé kolo súboja náš vyhral, alebo bude remíza. Teraz sa to rozhodne. Môžeš už iba vyrovnať, Samko. Vediem 5-4. Už som ti to stopnul. Ja ti stopnem. A teraz uvidíme, kto vyhrá. Ja. Alebo bude remíza. Aha, pláž. Drž mi palce. Prvý. Druhý. A máme tu hit. Stage 1. Mega album masnou. Ja teda fakt neviem. Pokomenu sám, je to dobrá karta alebo zlá? Zlá. Vy možno zhodnote. Je Ja to už fake? nešetrím. Pekná, počkaj, dáme do slíva. Dáme do slíva, Otoč môžeš to. pozrieť. Otoč to. To je fake. Za mňa pekná kartička. Hodnotu fakt neviem, možno vy môžete posúdiť do komentu, že kto potom z nás mal ako lepšiu kartu, čo sa týka hodnoty. A čo keď teraz vyhrám? Tak s tým pádom by bola remíza. Uvidíme, čo tam budeš mať. Môžeš ísť. Držím palce. Choď na bok. Ešte. Nebudeme šetriť do bary. Oj. Keby mi toto padlo, no tak to už som vyhral. Mám ti pomôcť? Áno. To teraz vyhrá. Či to bude remíza, alebo to bude prospech mňa. Vyššie troška, víš, ako si pod kamerou? Tak. Tak si ukladaj na kôpku, hej, Samko? Na kôpku, hej? Dobre. Tréner. A nemáš tam hit. Čiže tento súboj vyhral tatínko. Prvýkrát, čo ma teda nesmierne mrzí. Nesmierne ma to mrzí, vyhral som to ja 6-4. A teda ma som získal čo? Právo vybalí ešte ten balík, Samko. Ideš pozrieť chvíľu so mňou? Čo? Ideš pozrieť? Ne. Takže dneska som vyhral a uvidíme, čo bude na budúce. Poď ešte sa rozlučiť potom s nimi, poď. Ahojte. Ešte mi neskončili, ešte točím. A ja Samko už odchádza, ale máme ešte jeden balík.
Uvidíme, čo teda tu ešte bude. Na úce skúsime možno, že aj nejaké futbalové uvidíme. Prvý. Aha, Samko. Delibird. Teda pekná kartička. To je asi hit teda. Basic. Neviem teda. To si myslím. A teda zvyšok je tento. Takže pozri, aký pekný Samko. Vidíš? Takže ďakujeme za sledovanie prvého videa súboja balíkov. Vidíme sa určite ešte znova dakedy. Takže díky moc. Čaute, ahojte.